Čaute, tu Jaro a dneska by som vám chcel predstaviť projekt Evangelizačný kalendár. Takže poďme sa rovno pozrieť na webovú stránku, ktorá je evangelizačnykalendár.sk. Môžete to teraz vidieť, tak kde na obrazovke, tak kde to tu dám asi pravdepodobne tu, lebo tu je miesto. Takže, keď sa pozrieme na stránku, máme tu nejaké základné menu, kde vieme sa rýchlo zorientovať, že čo chceme. Takže máme nejaký úvod, potom ako sa zapojiť, plán fungovania, ak sa chce niekto zapojiť alebo vedieť, aký je plán tohto projektu, tak môže kliknúť rovno sem. Aký je stav projektu, galéria, kontakty a nejaké všetky informácie takto pokope. Pôjdeme na úvodnú stránku. Takže máme tu nejaké základné body, že čo je to náš ten kalendár. Takže kalendár je to, že môžeme sa zapojiť. Chceš evangelizovať? Chceš sa zapojiť do projektu? Rád by si využil aj túto pomôcku na evangelizáciu. Není to jediný spôsob evangelizácie, ani to nemá byť jediný spôsob evangelizácie. Je to len taká malá pomôcka. Predstav si, prídeš k niekomu, daruješ mu kalendár. Potom časom môžete sa rozprávať o tom, čítal si tento týždeň, zaujal ťa verš a tak ďalej. Môžete rozvíjať rozhovory a takýmto spôsobom evangelizovať. Takže zapojiť sa môže naozaj každý. Takže do projektu sa môže zapojiť každý, to som opakoval. A tento projekt je slobodný v tom zmysle, že je nezávislý od nejakých náboženských organizácií. A nemá za účel propagovať nejakú cirkevnú organizáciu, ale má za účel evangelizovať. Tak preto je to akože slobodný. Evangelizačný, ako som vravel, zameraný na Božie slovo a na Pána Ježiša Krista, na jeho zvesť. To, čo spravil pre nás. Takže na to je zameraný. A ďalej je to týždenný stolový kalendár. Raz som robil také video, kde som predstavoval všetkých predchádzajúcich 5 ročníkov, takže ak si to chce niekto pozrieť, tak pod videom na YouTube bude link na to video, alebo si ho nájdete v liste mojich videí, to tiež kliknite tuto, tak kde je názov dole môjho kanálu, tak tam si to môžete kliknúť a nájsť evangelizačný. Volá sa to, že vlastný evangelizačný kalendár, a už aj neviem. Takže si to pozrite. Dobre, poďme ďalej. Takže robíme tento na rok 2018, lebo teraz už je 2017, teraz už bol vytlačený kalendár, už ani není žiaden dostupný, takže, robíme na budúci rok, na rok 2018. A my nechceme vaše peniaze, ale hľadáme spolupracovníkov do evangelizačnej služby, niekoho, kto naozaj chce evangelizovať, a rád by sa zapojil do tohto projektu. Takže toto je také zhrnutie, že slobodný, tvorený nezávislo od náboženskej organizácii. To som už vravel. Môžete si to samozrejme preklikať, prečítať do detailov. Čo bude obsahovať, čo nebude obsahovať. Takže, aké sviatky bude obsahovať? Rozhodli sme sa to spraviť takto, lebo niektoré sviatky sú priradené ako, že tento deň sa volá takto, alebo je to toho deň. Hej, alebo nejaké udalosti deň. A my vieme, že toto je deň Pánov, ktorý učinil Hospodin. Takže sme sa rozhodli to spraviť takto. Niektoré sme dali, ktoré sme nechali, ktoré priamo súvisia s Pánom Ježišom Kristom, zjavenie Pána, potom Vianočné sviatky a Veľkonočné sviatky. To sú také, ktoré sme nechali. Vyzerá to takto ten kalendár, takže naľavo máme slovo, v strede máme dátumovník, tie sviatky, názov týždňa a obrázok. Tu je naživo. Takže takto bude vyzerať aj v roku 2018. Stolový kalendár, stránky sú také jemne, také hrubšie, takže viete si toto aj vystrihnúť. A z druhej strany budete mať mikrofón. Dobre, ešte nie. No, musím použiť dve ruky. Dobre, takže z druhej strany budete mať obrázok a z jednej strany verš. Ďalej tu máme bonus, čo som teraz vlastne spomínal, že môžete si to zalaminovať, vystrihnúť a mať takúto zbierku veršikov s peknými obrázkami. Takže, ak by ste chceli aj propagovať
projekt, tak tu som pripravil takýto plagátik. Keď si ho dáme stiahnuť, tak to vyzerá ten plagátik. Jednoduché informácie s kontaktom, s webovou stránkou, čo obsahuje. Takže ak by ste radi propagovali trošku, tak môžete si to vytlačiť a vyvesiť vo vašom zbore, spoločenstve. Ďalej, aký je plán fungovania? Ideme na to. Takže plán fungovania, to je tá druhá záložka. Je to založené na myšlienke, že túžite evangelizovať. Hej, túžiš evangelizovať, daruješ kalendár, rozprávaš sa s tými ľuďmi a tak ďalej. Jednoduchý je princíp, že ak chceš 10 kalendárov rozdať, pošleš 23 €. To znamená, za každý kalendár 2 € plus 3 € na celú zásielku poštovné. Samozrejme, ak by ste mali túžbu, tak môžete prispieť aj bez požiadavky na kalendár. Aj to je možné. Nikomu nemôžem zakázať. Dobre. Potom financie sa zbierajú na tento účet a do textu správy sa napíše adresa, kde človeka budeme kontaktovať predtým, ako mu pošleme kalendár, či nezmenil náhodou adresu alebo podobne. Poštovné sú 3 € len raz. To znamená, že ak napríklad ja s manželkou sa skladáme na tento kalendár mesačne, takže ak mesačne budem poslať nejaké peniaze, 3 € pošlem iba raz. Takže budeme veľmi vďační za každú modlitbu. Tu sú modelové príklady. Termín na tlač, ak pán dovolí, tak by sme to chceli dať koncom septembra, aby už v oktobri bol vytlačený. Hej, tu nás môžete kontaktovať. Ideme ďalej. Stav projektu. Zatiaľ je 110 € z minimálne 800. Za posledné roky máme tu skúsenosť, že za 800 € sa dá vytlačiť kalendár. Takže zatiaľ je to takto z minimálne 800. Prispeli zatiaľ 3 ľudia. Tu dole sú vysvietení iba mená a mesto. Takže keď prispiejete, tiež tam dám iba meno, nedám tam úplne adresu ani nič, iba prvé meno. A ak chceli by ste byť informáti o projekte, tak môžete sem zadať svoju e-mailovú adresu, meno, e-mail a každý týždeň vám príde krátka, jednoduchá správa o tom, v akom stave je projekt. Ďalej je tu také galéria, takže takto bude vyzerať, takéto bude veľký. A tu bude obrázok Božie slovo, ako ste mohli vidieť, tu je nejaká galéria z roku 2016. Vtedy bol kalendár trošku väčší, zmenšili sme rozmer, aby sme trošku zmenšili cenu. Takže zmenšil sa o 8 mm a o cm. Dobre. Ďalej tu máme kontakty. Naozaj môžete mi zavolať, napísať e-mail, ako je to na vás. Tu dole sú odkazy na kanál na YouTube a na môj Facebook. Takže môžete ma kedykoľvek kontaktovať a projekt, máte to tu, všetko vyvesené. Takže to som vám chcel dneska povedať, že o tomto projekte predstaviť túto stránku, povedať niečo viacej, aby ste mali viacej informácií, tak mi prosím vás napíšte teraz. Napíšte mi e-mail, napíšte mi do komentáru, že či by ste sa radi zapojili, čo sa vám nepozdáva na tomto projekte, čo sa dá zlepšiť na stránke a podobný feedback ako spätnú reakciu, lebo niekedy mám pocit, že iba sem tam ľudia lajknú, čo som rád, ale z toho nič neviem, keď sa napríklad pýtam, že či sa zapoja, alebo prečo sa nezapoja do projektu. Taká anketa bola a pár lajkov. Takže z toho som nevedel, či sa zapoja, či sa nezapoja, tak ak by ste chceli, tak napíšte nejaký koment, mňa to poteší a budem mať spätnú informáciu. Takže to som chcel na dneska, takže čaute.